Príjemný dobrý večer, dámy a páni, milí hostia, milí kolegovia, milé deti. Srdečne vás vítam na koncerte známych melódií, ktoré si pre nás všetkých pripravili žiaci a pedagógovia Základnej umeleckej školy Svätej Cecílie. Hneď na úvod ste mali možnosť počuť krásnu skladbu Ave Maria od Charlesa Gounoda, ktorý si prevzal inšpiráciu od Bachovho prelúdia C-dur. Ďalej zaznejú známe melódie s večerníčkou, ktoré nás prenesú do detstva, piesne z rozprávok Na vlásku, Levý kráľ a zaznie aj hudba z filmu Čarodejných z krajiny Oz. Želám vám príjemné pozeranie a počúvanie. Thank you.
Thank you.
skladateľ Nino Rota napísal hudbu k filmu Krstný otec a o chvíľu si tému z tohto filmu vypočujeme v gitarovom podaní, po ktorom sa vám predstaví žiačka z literárno-dramatického odboru, ktorá zarecituje báseň Prvý bos od Štefana Moravčíka. Hovorené slovo vystrieda spev, zaznie známa slovenská pieseň Láska od Marcela Palundera a ďalej budú nasledovať opäť známe melódie z filmov Twilight Saga, Forrest Gump, Phantom Opery, Game of Thrones, Perimbaba, Greensleeves a My Immortal. Si ho budeš stokrát, lebo slovo boska vzniklo vraj prešmyknutím slova zopka. Kuku, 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 kukučka, pošepkaj mi, ktorý maj mi prajný prvý. Či tretí, kedy ku mne prísť priletí. Kuku, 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 keď naprší a uschne, keď budeš v kúte čakať, uschne. Sekám, sekám dobročičku, už mám rokov 16. Neveríš, presvedčíš sa, príde večer pred nás. Prší, prší, len sa leje, prší, prší, len sa leje, a cez slzy sa dievča smeje. Vylej si dušu, táčky sa kúšu, drevo sa lístím odieva. Ja túžim a dážď
to zazlieva. Čo sa mi to prihodilo? Že mi je tak smutno. Milo. Čo sa mi to včera stalo? Tvé oči mi nestačia. Dve oči sú zrazu málo. Neber mi tvoje oči, ktorých sa najlepšie vidí. Do iného zrkadielka pozrieť sa mi neoplatí. Neber mi tvoje ústa, čo mi rady radosť ničia. Ináč budem zase ničia? Som len hlina. Plastelína. Urob zo mňa človeka. Ráno som vyhnala dve oči na pastvu. Večer ich ženiem späť. Povedzte mi, oči, aký je svet? Či uvidím raz aj to, čo nevidieť? A dozviem sa, to, čo nevidieť,
Just
Dnešný koncert sa blíži ku koncu, ale predtým, ako si vypočujeme posledné číslo večera, Incomplete od skupiny Backstreet Boys, by som sa chcela poďakovať všetkým účinkujúcim, aj vám, milí hostia, že ste nás prišli podporiť. A samozrejme ďakujem aj všetkým, ktorí sa pričinili o tento krásny večer. A dovolte mi ešte, aby som vás pozvala na ďalšie koncerty Základnej umeleckej školy Svätej Cecílie. 30. apríla bude tu v Dome kultúry Ružinov tanečné vystúpenie pani učiteľky Bicákovej. 21. mája sa bude konať v Paltyho paláci gitarový koncert. 23. mája bude májový koncert Základnej umeleckej školy Svätej Cecílie taktiež v Paltyho paláci. 28. mája koncert absolventov v Paltyho paláci. 28. mája tanečné vystúpenie žiakov Základnej umeleckej školy Svätej Cecílie v Dome kultúry Lúky. 15. mája májový koncert elokovaného pracoviska Karlova Ves v Kamel klube a 18.6. predprázdninový koncert taktiež tu v Dome kultúry Ružinov vo veľkej sále. Srdečne pozývam, prajem krásny večer a dovidenia. Empty spaces fill.